V podstate bolo celkom zreteľné, že úrad špeciálnej prokuratúry sa dlhodobo pod vedením doktora Daniela Lipšica spreneveril svojmu poslaniu a doslova sa stal symbolom toho, čo znamená zneužívať prostriedky trestného práva, predovšetkým na boj s názorovými a politickými oponentami. Veľakrát nás vyzývali médiá a taktiež naši oponenti k tomu, aby sme prekladali dôkazy. My sme samozrejme podávali trestné oznámenia, tie trestné oznámenia sa aktuálne prešetrujú, ani jedno nebolo zamietnuté. A tie podozrenia nie voči jednému prokurátorovi úradu špeciálnej prokuratúry, ale voči viacerým prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry sa začínajú potvrdzovať. Jedno z tých najvážnejších a veľmi podceňovaných momentov bolo sledovanie opozície a sledovanie advokátov na spoločných stretnutiach. Môžem zacitovať z aktuálne zverejnených informácií, o ktorých sme nemali v podstate žiadnu vedomosť. A zacitujem slova eurokomisárky Viery Jourovej. Systém trestného stíhania musí byť apolitický, čo zaznelo z jej úst. Uvedená poznámka bola súčasťou jej odkazu súčasnej slovenskej vláde, ktorú vystríhala, že našej krajine hrozia finančné postihy zo strany Európskej únie, ak presadí justičné reformy. Ďalej sa v tom článku, ktorý je zverejnený v denníku Plus 7 dní, ale uvádza, že vyšetrovací spis, v ktorom nezákonnými prostriedkami sledovali opozíciu a sledovali advokátov, konkrétne mňa, doktora Fica, doktora Kaliňáka, magistra Pavla, Gašpara a ďalších, sa našiel na ministerstve financií. Konkrétne u pána Matoviča, teda v jeho kancelárii. Musel skutočne užiť špeciálnu tabletku, keď zabudol ten spis a nezobral ho z tej kancelárii a teda bol tam nájdený. Bol odovzdaný príslušným orgánom činným v trestnom konaní, ktoré sa tým zaoberajú. Zrekapitulujme, čo sa stalo. Na jednej strane nás nezákonne sledovali, odpočúvali, zaviedli sudcu, aby získali príkazy. V súčasnosti je za to stíhaný konkrétny vyšetrovateľ Martin Juhas, ktorý aj spolu s bratom má jasné politické nastavenie. Tento vyšetrovateľ vypovedal ako obvinený a hovoril, že všetky výstupy, ktoré nezákonne získal, komunikoval nie so svojím dozorovým prokurátorom, ale s prokurátormi úradu špeciálnej prokuratúry, menovite s Repom a Lipšicom. Ako je možné, že úrad špeciálnej prokuratúry mal záujem na nezákonnom sledovaní? Ako je možné, že tieto výstupy z nezákonných praktík úradu špeciálnej prokuratúry mal v dispozícii priamo Matovič? Teda politický kamarát a politický spolubojovník nezákonnými prostriedkami pána Lipšica. Olano Nova, jasné spojenie. Spojenie v každej nezákonnosti. Takto závažné fakty, ktoré sa dneska objavujú, presne preukazujú naše slova a presne preukazujú tú potrebu zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry a návratu späť k zákonným praktikám a k zákonne vedeným trestným stíhaniam. Je nemožné, aby úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý sa spreneveril takýmto praktikám, nemal žiadnu kontrolu. Existovala systémová zaujatosť. A zároveň neexistovali žiadne kritériá, podľa ktorých si Lipšic do tohto úradu so sebou naťahal ľudí, ktorí sú absolútne poplatní jeho praktikám a jeho myšlienkam. Na druhej strane poviem a dodám, že napriek tomu, že tie nezákonne získané záznamy, o ktoré sa tak zaujímal Matovič a Lipšic, boli získané protiprávnym až trestným činom, sú nezákonné, avšak boli vyhodnocované a bolo konkrétnym vyšetrovateľom, príslušníkom NAKY vyhodnotené, že ani jedna osoba, ktorá bola zachytená týmto nezákonným spôsobom, a na to existuje konkrétne rozhodnutie, nespáchala žiaden trestný čin. To znamená, nič sme neurobili, boli sme nezákonne perzekuovaní a má to jasné kriminálno-politické pozadie, prepojenie Lipšic, úrad špeciálnej prokuratúry a strana Olano. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Priestor pre vaše otázky. Nie, Alex, prepáčte, dámy a páni, malý test smerom, dobre? Si predstavte, že by sa v kancelárii ministra financií, ktorý by bol
osobným priateľom špeciálneho prokurátora, nie že osobným priateľom, jeho nadriadeným. Dobre vieme, že Lipšic slúži Matovičovi. Že by sa u nás našli nejaké spisy, ktoré sa týkajú odpočúvania Šimečku alebo niekoho iného. A vy nič. Pohodička. Balada, nie? Však proti Smeru je všetko možné. Pravda? Nič. Tak je život. Musíme s tým žiť. Dámy a páni, my ten príklad opakujeme 100-krát. Čo keby sme dnes poslali komandu a 3 minúty pred mítingom o 18. hodine zadržali pána Šimečku a zobrali na 4 hodiny na policajnú stanicu, ho obvinili. Čo by ste robili? Čo ste robili, keď sa to stalo nám? Nič. Balada. Proti Smeru je všetko možné. Minister financií Matovič, nadriadený Lipšica, mal v kancelárii spis, ktorý sa týkal nelegálneho odpočúvania líderov opozície. A vy nič. Lebo to je proti Smeru. Dúfam, že sa cítite príjemne. Ďakujem pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.